Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Riešim tu prípravné úlohy na túto súťaž. Na oficiálnej stránke sa nachádzajú prípravné úlohy. A na rade je príklad číslo 15 trampolína. Pozadí scény je trampolína. Môžeme sa na to pozrieť. Toto je ona. Vlož do projektu postavu Max, zrušni ktorej je kostýmy tak, aby mal len dva kostýmy. Na jednom z nich má ruky dolu a na druhom ruky hore. Naprogramuj. Po štarte programu Max onekonečna skáče na trampolíne takto. Náhodný čas stúpa hore do nejakej výšky a má kostým, na ktorom má ruky dolu. Potom nejaký čas klesá dolu na trampolínu, vtedy má ruky hore. Takže ideme si naskôr ten kostým nájsť. Nová postava. Má sa volať Max. To je ona. Pozrieme si na kostýmy. Tento kostým zmažeme. Necháme ruky hore, ruky dolu. Aj tento zmažeme. Takže na Bčko má ruky hore. A ruky hore má mať, keď klesá. Keď klesá, má ruky hore. Takže ideme na scenáre. Takže má to byť po štarte programu, to je udalosť, klikneme na zelenú zástavku, budeme to opakovať stále, ale ešte predtým opakuj, musíme presunúť na takúto pozíciu, dajme minus 90, minus 5, 56, takže pohyb. Skoč na... A toto chcem nechať. Minus to... Dobre. To vás opakuj stále. Keď to dáme takto, malo by aspoň skočiť, nie? Lebo vadí toto. Tu by mala byť tá pozícia. A to som dal úplne zlé čísla. Takže minus 2,40. Minus 2,40. Takže môžeme to vyskúšať. Dáme tomu sem. Zastavíme, spustíme. Dobre. Takže ruky hore má vtedy, keď ide nahor. Náhodný čas stúpa do nejakej výšky. Náhodný čas stúpa hore do nejakej výšky. A má kostým, keď stúpa, tak má ruky dole. Takže zmeníme vzhľad. Zmeň kostým na stúpa Max B. Keď stúpa, na hodný čas stúpa do nejakej výšky a má ruky dolu. Ruky dolu má. Prečo tam Max B, Max C, také sú, dolu je Max C. Takže stúpa s rukami nadol. Náhodný čas. Takže pohyb, klož sa, ale nie na úplne náhodnú, to nie je. Dáme radšej takto nejako. A kde minus 2,40 a dajme tomu až potadiaľ, to je, dáme stopku, minus 2, 121, dáme 120, aby to bolo krajšie číslo, keď to má byť náhodný čas, od 1 do 10 to by bolo priveľa, od 1 do 3, vyskúšame si aspoň ten úvod, to by šlo. Potom zmeníme kostým na Max B a bude sa klzať nadol. Pohyb. No nadol, to bude tá pôvodná pozícia. Zastavíme to. Minus 2. 40. Dobre. A ešte náhodný čas. Od
Mohlo by to byť. Ideme to vyskúšať. Ide nahor, nadol. Dúfam, že som dal tie kostýmy správne. Nahor ninja stúpa hore a má kostým, na ktorom má ruky dolu. Dobre. Klesa, vtedy má ruky hore. Takže je to v poriadku. Môžem ukončiť tento diel.